Čaute motorradiaci, aj tento rok vám budeme postupne predstavovať všetky dôležité novinky pre rok 2022. Tak ako budú prichádzať na slovenské showroomy, sa ich budeme snažiť nakrútiť, aby ste ich videli v lepších detailoch, než vidíte na YouTube alebo v originálnych oficiálnych fabrických fotkách. A zároveň možno doplníme aj nejaké svoje názory, aké je spracovanie, aké sú detaily, ktoré nie sú vidieť na fotkách a videách, aby ste z nich mali niečo viac, pretože výstavy tento rok takmer žiadne nie sú. Rovno začneme anglickým triumfom. Tuto za mnou sú tri dôležité novinky od triumfu pre rok 2022. Toto je Tiger Sport 660, vzadu Tiger 1200 úplne nový a toto biele je Speed Triple RR. Poďme sa na nich pozrieť bližšie. Tiger Sport vám už predstavil Avia, bol na zahraničnej testovačke v Španielsku. A takisto sme testovali aj jeho nahačovskú verziu, to je Trident 660. Oproti Tridentu má Tiger Sport samozrejme taký vyšší, endurovitejší posed, vyššie radidlá, má samozrejme polokapotáž a napríklad šikovný detail, na ktorý nie sme zvyknutí v tejto triede, je, že zadné predpätie sa nastavuje takým vysunutým otočným ovládačom. Tiger Sport 660 je najmenší zo všetkých Tigrov a ako som už spomínal, Avia ho testoval v Španielsku a má rovnaký základ ako Trident, ktorý sme testovali minulý rok. Má rovnaké parametre, teda radový trojvalec s objemom 660 cm kubických, dáva 81 koní pri 10 250 otáčkach a 64 Nm pri 6 250. V Tridente sme zistili, že ten motor má celkom taký hutný záťah od spodu, nechce sa mu už veľmi ísť hore do otáčok, ale to vlastne na Tigri Sport by nemalo nikomu vadiť, pretože ten je určený skôr na turistiku a to celkom určite aj vo dvoch. Inak sedlo má vo výške 835 mm a hmotnosť je 206 kg. Oproti Tridentu má samozrejme taký vyšší posed, zvýšené riadidlá, samozrejme takúto športovú polokapotáž, alebo napríklad vzadu takýto nosič aj s držiakmi pre spolujazca. Ten nosič je ináč celkom dlhý, taký až možno neproporčne by som povedal. A základ prístrojovky je veľmi podobný, ako má Trident 660, ale je taká ako keby rozšírená. To znamená, je tam LCD-čkový inverzný displej v kombinácii s takým malým farebným TFT-čkovým displejom. Tiger Sport 660 zaujíma aj veľmi dobrou cenou, tá začína na 8850 eurách. No a Tiger 1200 veľmi očakávaná novinka v triede veľkých cestovných endúr. My sme ho už videli v Miláne na výstave, ale tam bol iba tak polepený v takej predprodukčnej verzii a nebolo k nemu žiadne ďalšie detaily ani písmenko. Až neskôr sme boli na onlineovej prezentácii a tam teda sme boli veľmi prekvapení, pretože Triumph s novým Tigrom predstavil zopár dosť nevydaných vecí v tejto triede. Poďme sa na to pozrieť bližšie. Určite najzaujímavejším faktom pri Tigri 1200 je to, že je o 25 kg ľahší než jeho predchodca. To je naozaj dosť a pri cestovnom endure je to rozhodujúci rozdiel. Z Tigra 1200 sa robí 5 verzií GT, GT Pro, GT Pro Explorer a potom dve rally. Rally Pro a Rally Pro Explorer. Rozdiel medzi GT-čkom a rally je ten, že GT-čka majú odlievané kolesa a 19 palcové vpredu a obe rally majú potom vypletané kolesa s 21 vpredu. Ďalšou zaujímavosťou je to, že všetky verzie majú zadné koleso 18 palcové. To znamená žiadny klasický 17 palec, ale 18 palcové. To znamená aj vypletané, aj odlievané sú vzadu 18 palcové. Nuž a prívlastok Explorer znamená, že tento kúsok má 30 litrovú nádrž, vyššie radidlá a zadný radar. To je ten radar, ktorý upozorňuje jazdca na približujúce sa vozidlo zozadu. A všetkých 5 verzií má Showa semiaktívny podvozok, to znamená žiadny mechanický podvozok už na Tigri 1200 nenájdeme. A okrem základného GT-čka nájdeme všade aj náklonové svetlá a quickshifter. Je tu samozrejme aj nová prístrojovka, je vlastne rovnaká ako tá, ktorú sme videli na Speed Triple minulý rok. Má celkom také nové akoby 3D užívateľské rozhranie, celú tú grafiku a to prostredie. A jedna z najzaujímavejších vecí ohľadom tejto prístrojovky je, že si cez ňu vieš napárovať aj GoPro kameru alebo interkomy Senna. Nový Tiger je každopádne majestátna veľkolepá motorka. My sme na showroome videli verziu Rally Pro, to znamená, že mala vypletané kolesa, ale nebol to ten Explorer, ktorý by mal veľkú nádrž a zadný radar.
ale krása naozaj. A musím povedať, skúšal som si aj na showroome samozrejme manipuláciu s Tigrom a veľmi, veľmi ľahko sa s ním hýbe. Jednoducho ten pokles hmotnosti 25 kg je tam veľmi cítiť. No a poslednou novinkou je toto krásne RR-ko. Je to vlastne športovejšia verzia Speed Triple RS. Teda nie, že by Speed Triple chýbala nejaká športovosť, ale toto RR-ko ju doťahuje ešte do oveľa vyšších sfér, naozaj až takých okruhových. Vidíte, že má krásnu sexy polokapotku, okrúhle svetlo, čo teda Speed Triple nikdy nemali. A naozaj niektoré také detaily, ktoré sú tiež zaujímavé. Poďme sa na to pozrieť. Speed Triple RR, naozaj veľmi sexy motorka, vychádza zo spomínaného hypernahača RS, ale má takúto športovú polokapotáž a ako jediný Speed Triple má poprvý raz okrúhle svetlo. Ďalej tu nájdeme športové clip-on delené riadidlá, tie sú uchytené samozrejme priamo na teleskopoch. Má taký trošku vyšší a ostrejší posed, aby bol viac športovejší a určený na okruh. A celkom určite, čo najviac zlepšuje, alebo respektíve mení jazdné vlastnosti oproti RS-ku, je semiaktívny ohlinz vpredu aj vzadu. Ale inak nájdeme na RR-ku to isté ako na RS-ku, to znamená radový trojvalec 1160 cm kubických, má 180 koní, 125 Nm, Brembo style má monobloky vpredu, náklonovú elektroniku a tak ďalej, plus jedna menšia zmena v elektronike. RR-ko má aj režim motora s názvom Track, to znamená určený na okruh. Musím povedať, že spracovanie RR-ka je na top úrovni. Takmer všetko, čoho sa dotknem, je z karbonu alebo naozaj krásne spracované. Triumph si na tejto motorke dal záležať. No je to estetický kúsok a taký kúsok, ktorý má jazdec rád v garáži a rád sa na ňo pozerá, dotýka sa ho a trávi s ním proste čas. Nádhera, skutočne toto RR-ko je nádherný kúsok. Takže toľko to od nás k novinkám od Triumphu. Vidíme sa pri ďalších videách. Zatiaľ sa majte. Čaves!